TypeScript sa nám snaží uľahčiť migráciu nášho JavaScriptového kódu do tohto TypeScriptu. Takže aj keď urobíme chyby, ktoré sa ukážu počas kompilácie, tak aj napriek tomu sa emituje validný JavaScriptový kód. Ak by sme deklarovali premennú foo, do ktorej vložíme číslo 123, čím sa implicitne nastaví typ na číslo a potom do tej premennej foo uložíme reťazec, tak sa nám objaví chyba. Nemôžem priradiť reťazec tam, kde sa očakáva číslo, ale aj tak nám to emituje JavaScriptový kód. Toto nám umožňuje postupne upgradenúť náš JavaScriptový kód na TypeScript. Takto nepracuje veľa kompilátorov, transpilátorov a to je ďalší dôvod, prečo by sme mali prejsť na TypeScript. Že nám to takto umožňuje upgradenúť. Môžeme si ten kód vyskúšať vo VS kóde. Takže deklarujeme premennú, do ktorej vložím číslo 123. Defaultne, implicitne sa nám to nastaví teraz na číslo a urobím chybu, že do premennej, kde sa očakáva číslo, vložím reťazec. A idem to skompilovať. Takže 1TS a dám tam aj lokalizáciu do češtiny. Máme tu tú chybu, typ reťazec sa nedá priradiť typu číslo. Keď si pozrieme Visual Studio Code, sa nám tu naozaj aj napriek chybe objavil JavaScriptový kód. Môžeme si tu ukázať ešte niečo, čo je zaujímavé v súvislosti s interfejsom. S ním sme pracovali v minulej lekcii, tak vytvorím si typ alebo interface bod 2D. A ja som tu používal pri tých vlastnostiach x a y na ich oddelenie čiarku. Dám to aj teraz tak s čiarkou. A keď to teraz uložím, vidím, že sa mi zmenila tá čiarka na bodku čiarku. Je to z toho dôvodu, že úvodné verzie TypeScriptu používali pri interfejsoch iba bodku čiarku na oddelenie tých vlastností. V novších verziách sa už dá používať aj čiarka. A táto zmena je zapečatená tým, že používam rozšírenie skrášľovač, ktorý okrem iného mení tie čiarky na bodku čiarku. Môžeme si vytvoriť premennú bod 2D. Očakávam, že bude toho typu bod 2D a urobím tú chybu, že tam dám iba jednu vlastnosť. TypeScript sa sťažuje, ale napriek tomu to skompiluje. Keď sa pozrieme do 1.js, tak nie je tu ani stopy po interfejsi, ale kód sa skompiloval. Ak chceme tejto kompilácii zabrániť, tak môžeme tu pridať ďalšiu voľbu, neemituj pri chybe. Aby sme to uvideli, že to funguje, tak zmažem ten súbor 1.js. Vrátim sa späť do Hyperu, dám Enter.
objavila sa tu tá chybová hláška a keď sa vrátim do Visual Studio, tak vidím, že nevidím jeden jazz. Tak je tu aj takáto voľba. Nemitovať pri chybe.